My tu už máme stredu, poďme si zaspievať. Ľudia mi chodia okolo autička a pozerajú sa dnu. We finally fall apart and we break each other's hearts. If we wanna live young love, we better start today. It's gotta get easier, oh easier somehow. Cause I'm falling, I'm falling, oh easier and easier somehow. Oh, I'm calling, I'm calling. Milujem robiť druhých ľudí šťastnými. Dnes ráno sa mi stala jedna veľmi zaujímavá vec, pretože akurát som teraz docvičila a bola som si kúpiť v bio obchode kokosový olej a vlastne aj jogurt, pretože si idem urobiť raňajky. A musím povedať, že u nás otvorili, alebo v blízkosti nášho domova otvorili jeden taký nový bio obchod, čomu samozrejme my sa s Robertom veľmi tešíme, a ten obchod je otvorený 4 mesiace. A ja vlastne dnes, keď som tam vošla do toho obchodu, tak vybrala som veci, ktoré som potrebovala a hneď som sa zarozprávala s tým majiteľom, ktorý to otvoril, pretože ten pán, ktorý to otvoril, tak on rovno si tam aj obsluhuje. A on mi povedal, že áno, ten obchodík je otvorený iba 4 mesiace, ale proste, že on to dal tak a že verí, že sa mu bude dariť a tak ďalej a tak ďalej. Proste sme sa zakecali. A keď som platila a odchádzala som, tak ja som mu povedala, že teda nech sa vám darí a že určite sa ešte budeme vydať dosť často v tomto obchode. A on sa tak úplne milo usmial a úplne bol taký šťastný. Aj keď som odišla, tiež som bola šťastná, a tak som si povedala a zamyslela som sa nad tým, že vidíš, Patricia, čo stačí? Niekedy stačí iba naozaj povzbudivé slovo. Nech sa vám darí. Iba sa stačí usmiať, naozaj poďakovať, ďakujem vám za to, čo robíte. Pretože ľudia, ten chlap bol tak šťastný, že má ten obchod, že proste má niečo, čo ho baví, čo ho naplňa, že môže prinášať niečo nové a tým pádom pomáhať ďalším a ďalším ľuďom. Je to absolútne úžasné a ja verím, že toto nedokážem iba ja, ale dokáže to každý jeden z vás. Takže ak máte v svojom okolí nejakých ľudí, ktorí viete, že robia prospešnú prácu, tak ich za to oceňte, pochváľte, poďakujte im, dajte im to uznanie. Niekedy naozaj to človeku stačí. Takže dajme si dnes takú domácu úlohu, skúste čo najviac ľudí vo svojom okolí oceniť za to, čo robia pre druhých. Ja teraz nie som pripútaný, ale vidíte, že stojím, nikam nejdem. A teraz práve som zaparkoval pred našou pražskou pobočkou. A predo mnou ide taký chalan, ktorý venčí jedného veľkého Yorkshira a jedného malého Yorkshira. Ten malý je taký úplne perfektný. Á, teraz kusol do voditka. Už sa teším, keď budeme my takto venčiť nášho Robyho. Už o týždeň a pol ho tu budeme mať. Sakra do práce. Pretože snažím sa otvoriť. A proste mi to nejde. Ja neviem, či mám dať dnes na znamenie, že sa mám na toto video, ešte ani Olympus to neostri. Ja neviem, či mám dať na znamenie, že sa mám na toto dnešné video vyprdnúť a ísť na iné video, pretože normálne chcem dotáčať zábery teda k tomu bytovému dizajnu. Normálne neviem otvoriť to. Ako niekedy je sama so mnou sranda. A inak vítajte v našej garáži. Toto je naša garáž, ktorá je ako po výbuchu. Pretože máme všade milión vecí. A hlavne tu ste nevideli tých milión vecí. No nič. Ale my sa s Robertom už chystáme asi tak 2 týždne, že upracujeme garáž. Takže myslím si, že po tomto videu už budeme musieť upratať garáž. No nič. A ja dúfam, dám si ešte jeden pokus, že či otvorím teda tú farbu. Sakra, aby som mohla nafarbiť tie dreva a mohla potom vlastne pokračovať s tým môjim videom, pretože vlastne on ten môj interiérový dizajn nebude iba o tom samotnom teda nejakom dizajnovaní tých vecí, ale takisto tam chcem urobiť aj nejaké také tie, že urob si sám. No a teraz chcem urobiť také dizajnové zrkadlo, len potrebujem nafarbiť tie dreva, len nie a neotvoriť farbu, no nič, tak držte mi prsty. No poď, Patricia, to dáš. Ty vole, ja neviem, ono to má nejakú špeciálnu, ono, že
že by sa to malo otvárať. Ja si pamätám, už to ide. Priateľa. Sa tento nič, mamka sa sama so sebou rozpráva. Už to ide, už to ide. Nie, ticho, bež preč, to je farba. Otvorila som to. Hurá. No pozrite sa na to, ako krásne nám vyšlo slniečko. Ešte si musím na to zobrať aj slunečné brýle. Ale krásne vyšlo slniečko. Ja som na ceste domov. Dneska som sa rozhodol, že uvarím také halušky špenátové s rikotou a brinzou. Som zvedavý, že čo z toho vznikne. Mám na vás jednu otázku. Kedy ste naposledy urobili niečo, na čo ste boli veľmi hrdí, a čo to bolo? Toľko ma to zaujíma. Lebo ja sa napríklad sa rozhodol, som minulý týždeň robil také jedno vážne rozhodnutie. A to je to, že do konca tohto roka chcem prestať pracovať na snoch iných ľudí a budem pracovať už iba na svojich snoch. A to neznamená, že som doteraz nepracoval len na svojich snoch, ale predsa len bolo to aj závislé na plnení snov nejakých, niekoho iného. Čiže všetko svoje úsilie, ktoré som robil, a všetko, čo mi to prinášalo, tak prospech z toho, ekonomický prospech, poviem to tak, mali aj iní ľudia. A ja som si povedal, že som natoľko šikovný, natoľko inteligentný, že môžem robiť to, z čoho bude mať prospech ja, a hlavne, z čoho budete mať prospech aj vy. A čo skoro to pochopíte. Robertino práve prišiel domov a našiel som tu ženku domácu. A hneď som ho nahnala do roboty. Hneď ma samozrejme nahnala do práce, lebo na budúci týždeň nám príde návšteva. Velice, velice vzácna. Tak jej pripravujeme spaničko. Bydielko jej pripravujeme, ale to je super, lebo konečne upracujeme našu sklad. Takže to, čo má ísť do spálne, pôjde do spálne, to, čo má ísť do Paťkinej pracovne, pôjde do Paťkinej pracovne. To, čo má ísť do garáže, pôjde do garáže. A to, čo z garáže má prísť do izby, príde do izby. Konečne. Presne tak. Ako napríklad všetky jesenné a zimné veci a bundy. Ja neviem, či už vy ste stihli povykladať všetky veci, ale ja som to ešte nestihla, takže ale dnes to urobím. A ja idem variť, pretože naše brúška sú hladné, nie? Trošku. Mm-hmm. Paťka sa už usmieva. Pustili sme si Fast Six a ideme si zaprieť a napapkať sa. Pozrite sa, čo robí Paťka. To je usilovná žienka. Usilovná žienka. Ja idem povyberať práčku. Sa ten tu samozrejme je naštartovaný na optičku. A pozrite, čo sme urobili tu. Tu už máme... O, tu vám nemôžem ukázať, to je bordo. Nie, sú tu nepoukladané veci. To sme teraz doniesli z garáže. Takže to ešte musíme potriediť a poskladať. A ešte vám ukážem tu na izbičku Paťkinu. Hej, tu sa to začína formovať. Nie je vôbec teraz nič. Fíha. Začína sa to tu pekne formovať, ale dobrý je ten koberec. Dobrý je, že? Dobrý je, fajn, tu sa bude dobre spať. Aj satén sa tu bude dobre šúchať. Takže ja idem povyberať práčku, lebo do mačky. Svitá, práve svitá. A ja idem práve z fitka do práce. Už máme docvičené. Tento týždeň musím povedať, že mám taký light tréning, vlastne po Spartanovi. Ale od budúceho týždňa už chcem začať zabrať naplno. Vrátiť sa k svojmu štandardnému tréningu, lebo predsa len telo to trošku potrebovalo. A budúci víkend by som vám, asi až ten ďalší víkend, by som vám chcel natočiť moju, nechcem to nazvať cvičiaca rutina, ale proste cvíky, ktoré cvičím, aké mám série, aby ste mali trošku prehľad aj o tomto. Takže dúfam, že sa vám to bude ľúbiť. 3, 4, 6, 8, 10.
Dobré ráno, ďalší deň. Ja som dnes úplne zabudla, že to ja mám vlogovať. A úplne som sa hneď ráno postiela do práce. A až keď som teraz dotočila video, tak ma napadlo, že sakra, však ja nemám... Ja som nič nevlogovala, ja som sa vám od rána neprihovárala. Takže každopádne vám želám krásne dobré ráno. Ja už mám za sebou natáčanie videa. Tuto je finálny výsledok. Dnes som natáčala jednu rýchlu videorecenziu. Musím povedať, že dnes ráno som sa zobudila s tým, že si preorganizujem pracovňu. Áno, zase, pretože, ja neviem, pred pár mesiacmi vo vlogoch som vravela, že si preskladávam veci a tak ďalej. A dnes ráno som sa zobudila s tým pocitom, že opäť zase proste idem do toho, zase to musím urobiť. Aj keď vidíte, že aha, ja už som si tu dala nový koberec, a to len kvôli tomu, že ladila som ho s našou kúpeľňou, tak keď som tu dala teda ten nový koberec, tak som si povedala, že vieš čo, tak si to tu trošku aj preskladám, preorganizujem a tak ďalej. A keďže mi sa veľmi páči taká mint farba, tak som si povedala, že Patricia, pôjdem do toho. No, a tuto je môj pracovný stôl, tuto je moja krabica a teraz je tu tak bordel. Na na pa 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 ra pa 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 pa. Počúval som ja práve Abu a idem sa teraz pustiť na jedno stretnutie. Idem na stretnutie vybaviť niečo dobré. No, deti moje, poznáte ten pocit, keď urobíte nejaké rozhodnutie a v momente, keď urobíte to rozhodnutie, tak sa vám vyjasní obloha a proste zrazu vidíte všetky tie možnosti, ktoré ste nevideli, pretože ste boli zameraní jedným smerom. A možno, že sme aj videli tie možnosti, ale nejak sme ich neriešili, pretože mali sme jeden smer a nepozerali sme sa na to, že môžeme kráčať rôznymi smermi. A to oslobodzuje, že? Ale teraz sa vrátim k jednej veci, lebo v stredu, vy to pozeráte v piatok, v stredu som dal na Instagram fotky na obálku mojej knihy. Teraz vám ich tu ukážeme. Jedna, druhá, tretia, štvrtá, piata, šiesta, lebo je ich šesť. A nechal som hlasovať a vyhrala táto. A čo si o nej myslíte? A ešte jednu vec pre vás mám, detičky moje, krásnučke. V sobotu ráno ideme znova do Bratislavy. Pretože o 9.15 na Radio Europe 2, akože Európa 2, bude mať Paťka rozhovor s Diankou Hagerovou. Ty, ďakujeme ti krásne, si úplne úžasná. Mám na ňu telefónne číslo, keby ste chlapi niektorí chceli, aj keď je zadaná, ale keby ste veľmi chceli, tak vám ho aj tak nedám, hej? Fakt, nie, čo si, to je medzi nami, dvoma. Aj Paťka vie, že mám na teba číslo, hej? Ale to nevadí. Dobre, takže trošku mi vypráža, lebo ja v súčasnosti sedím v jednej kancelárii v ženskom kolektíve a samozrejme teraz vznikla taká debata o návykoch, zlozvykoch a podobne, že keď človek niečo o fajčení a o pití kávy, takže keď človek si urobí nový návyk, tak potrebuje 21 dní na to, aby ten nový návyk sa mu dostal pod kožu. A druhá kolegyňa vraví. To znamená, že keď môjho priateľa donútim 21 dní po sebe súložiť, tak to vznikne mu nový návyk? Nezdá sa vám, je stále rovnaký deň, ale ja som sa odličila, pretože som si dávala masku na vlasy, tak som si povedala, že no tak musím sa odličiť. A aha. Hey yo, my friends, I am right here, right now, and I am looking on my new webpage. Spartan Race. Roberto má nejaké novinky, tak ideme sa na to pozrieť. Teším sa, no a Satanom samozrejme hádže loptičku. Dneska nevaríme, dneska nám varí... Sushi time. Myslíš si istá, že je nás dobre vidieť? Mm-hmm. Môžem sa ísť pozrieť? Nie, ja sa idem pozrieť.
Tak ty teraz dvihol hlavu, to je jasné, že... Nie, ja len som videl, jak je nastavený objektív, vieš. Co teda? Tak dobre dať do pracovní koberec a potom môžete len ošiť. Ale dneska, láska, sa mi veľmi páčilo. Ale počkaj, však ja idem teraz niečo rozprávať, že ty dneska čiš do reči. Sa mi veľmi páčilo, ako si pozeral naše staršie vlogy a ako sme sa vlastne, keď to bolo v decembri, ako sme sa za ten čas úplne pomenili, zmenili. To bol február? No, bol to február, ale bolo to proste skoro pred rokom. Sa ten... A to som vám pravil, že dneska debata s kolegyňami, ale však to Paťka, dúfam, že to nevystrihne od teho. Musí teraz už to tam musí dať, lebo už som to povedal do vlogu. A čo si debatoval? Hej, ja Robert... Nepoviem. Počúvajte, ale Robert sa mi nepochválil, že on teraz sedí si s kolegyňkami a tak ďalej. No dneska mi ale tak medzi rečo povedal. Miláčik, počúvaj, ja sedím tam na tom onom a tam samé ženské sú a ja tak s nimi debatím a komunikujem. No to hej. Tak ti vrdel chlostík. Nie, to sa ten nevrti chvostíkom. Zavrti chvostíkom. Zavrti chvostíkom. Zavrti chvostíkom. Zavrti chvostíkom. Áno, šuchaj sa, šuchaj sa. Áno, šuchaj sa, šuchaj sa. Prejde sa, šuchaj, prejde sa, šuchaj. Poviem vám vtip, že viete, na čo si musia dávať muži vo vzťahu k ženám pozor? Na jednu zásadnú vec. Či sú ženy prefíkané, alebo prefíkané. Tá tvoja slovná hračka. A ešte jedna vec, ty že... Ty si herec. Teraz vám niečo ukážem, pozrite sa. No. Pozrite sa, dáme domov. Toto môžeme vymazať. A dívajte sa. Už v tejto chvíli si môžete objednať moju knihu. Wow! Keď na to kliknete. Ešte tu si nevšimajte tieto veci, lebo to sa práve teraz programuje. Hej, ale počúvaj, máš... Nie, teraz nie drista, ja teraz pozrite, no. Ja nedristám. Takže, priateľia, môžete objednávať knihu. Hej ja, skoro som ti búchla hlavu, hej ja, u nás je to takej radosti, tararara, a Olympus to zase neostrí. Každopádne sa vždy musíme rozlúčiť. Hej, aj ty chceš, no poď, aj Saten sa hlási, tak vezmeme aj Satena. Takže ideme sa s vami rozlúčiť, pretože už je večer a ja idem strihať tento vlog a idem ešte urobiť nejaké veci. A zajtra ma čaká veľmi, veľmi zaujímavý deň, už sa na to nesmierne teším. A víkend je veľmi zaujímavý. Každopádne, teším sa na všetko, čo som si pripravila, čo ma čaká a čo ma nevinie. Ďakujem za vás, ďakujem za Roberta, ďakujem za Sateníka, ďakujem za naše rodiny, ďakujem za vás a proste ďakujem za všetko, čo máme, čím sme obklopení a čím sme. A ja meškám s jedným termínom odovzdania jedného projektu, takže ďakujem, že mi posielate energiu, aby som ho dneska ešte dokončil. Dokončíme. Ďakujeme vám krásne. See you soon, very soon. Vidíme sa cez víkend. A na Európe 2. 9:00. Počujeme sobota. Sa. Čaute. Čaute, bravce. Paťka mi zjedla aj moje. Čo to je, staň húkať, taká si jak Titanic v lete.